verejnosť ide na druhú koľaj. Prosíme zvýšte pozornosť a vystúpte z koľajiska. From the tallest building in Tokyo, long way from them hallways. It was O's and oh yeahs, they ain't counting always. Real fat all day. Now baby we can party, oh baby we can party. She read books, especially about red rooms and tie-ups. I got her hooked, cause she see me in a suit with a red tie tied up. It's nice to meet you, but time is money. Only difference is I own it. Now let's stop time and enjoy this moment. I'll be in my castle golden, but until the gates are open, I just wanna feel this moment. Milí priatelia, vážení hostia, možno teraz je chvíľka napätia, že nám príde pán Rušeň Ozubnicovi a také napätie niekedy je aj dobré, lebo všetci očakávame, čo sa nám tu zjaví. A to, čo sa zjaví, to všetko je vlastne úsilím desiatok nadšených dobrovoľníkov. Na čele s pánom primátorom, ktorý naozaj bojoval aj vo vláde za to, aby táto trasa bola zapísaná ako národná kultúrna pamiatka. A to je vlastne východisko. Ak máme národnú kultúrnu pamiatku, tak potom už ostatné veci sa lepšie riešia. To, že dnes privítame len od párnych rušňov našu zubačku takzvanú, je zásluhou veľa a veľa ľudí. A ja chcem všetkým týmto ľuďom vysloviť jedno obrovské ďakujem. Poďme teda spoločne privítať túto nádheru, tento párny rušeň a prajem vám príjemný a pekný zážitok. Súčasťou rekonštrukcie stavby je obnova jedného viaduktu železničného, výmena a rozšírenie jedného viaduktu tzv. Pričertovom moste. Toto sa musí uskutočniť za účasti vybudovania obchádzkovej trasy od Bánova cez Plačkovú dolinu s výstupom pred Pohronskou Polhorou, ktorá obchádzková trasa je potrebná vybudovať koncom júna tohto roku. Do augusta tohto roku je potrebné vybudovať všetky potrebné veci v súvislosti obnovou Ozubnice, výmenou mostov, pretože koncom septembra už vítame tu prvých návštevníkov zo strednej Európy, ktorí chcú jazdiť na párnom rušni 30. septembra smer Tisovec-Pohronská Polhora. Dovolte, aby som naozaj sa poďakoval všetkým, čo sa o toto pričinili, predovšetkým občianskému združeniu Zubačka. A chcem povedať, že aj my železničiari prispiejeme svojím dielom pri výstavbe Ozubnicovej železnice na úseku Tisovec, Pohronská Polhora, tak, aby 30. septembra, ako tu bolo povedané pánom primátorom, mohla byť zahájená prevádzka tejto krásavici, ktorú naozaj veľmi vynikajúco opravili ľudia, ktorí sa o toto zaslúžili. Je to pomerne veľká vec, pretože Ozubnicová železnica tohoto typu je v Európe
ak nie jediná, tak je jedna z mála. Je to veľký potenciál, ktorý treba využiť a ktorý dáva Slovensku v tejto pomerne chudobnejšej oblasti veľkú šancu. Držíme pri tom palce, ďakujem pekne. Vynikajúce, funguje to perfektne. Takže súčasťou dnešného dňa sa zabezpečilo aj vydanie tejto brožúrky. Odzubnicová železnica Tisovec-Pohronská Polhorva, príbeh prerodu neefektívneho dopravného prostriedku na ojedinelú industriálnu pamiatku. Veľa cudzích slov, ale jednoducho pre rozvoj cestovného ruchu. Keďže je to naozaj čerstvé, ešte som to nevidel ani ja, dovolím si pána Juraja Kubáčka, ktorý je autorom tej brožúrky, a pána námestníka, pána Jana Jurigu, aby ju pokrstili. Takže ja im odozdám a krstiť budú Tisovskou šťavicou, ale najskôr ochutnám, či je naozaj to šťavica. Je to naozaj šťavica. Takže tak ju krstím, túto brožúrku, a želám jej do ďalšieho života, aby mala veľa ďalších čitateľov. Krstíme ju šťavicou, ktorá pochádza z miestneho zdroja.